Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Smetené jaky. Smetné jaky sa ženú k zraniteľnému Vidiečanovi. Presnejšie k Vidiečanke, ktorá sa vyhrieva na slnečku oáze. Odláka ich od tohto úmyslu pomocou atrap. Zachráň Brandy pomocou atrap. Skombinuj vlajky, Hero Gold a Decoy, aby si ochránili Vidiečanku. Použijeme cyklus While True. Budeme hľadať vlajku. Môže byť aj zelená. Budeme zbierať mince. Nájdeme si najbližšiu. Pôjdeme na pozíciu minci. A ešte predtým si dáme, aké vlajka. A máme mince, ktorých hodnota je väčšia ako 25. To by mala byť hodnota stavby pre tú atrapu. Tak tú atrapu postavíme. A postavíme ju na pozícii tej vlajky. Takže flag post x a objekt vlajka, vlastnosť pos a ďalšia vlastnosť y. No a keď vytvoríme tú atrapu, tak vlajku aj zdvihneme. No a to by mal byť celý program. Odoslať. Pripravíme si tú vlajku. Tu máme Vidiečanku pri bazéniku pri oáze. Staviame prvú atrapu. Jaky sledujú atrapu a nevšímajú si našu Vidiečanku. Brandy má teraz bazén sám pre seba, alebo sama pre seba. Vyzerá to, že je to Vidiečanka. V tomto leveli sme pracovali s lajkami a so zisťovaním pozície, či už vlajok alebo predmetov.